Jesenné obdobie, do ktorého patrí mesiac november, je typické svojou farebnosťou. Nielen listie sa sfarbuje do rôznych odtieňov, ale aj dozrievajúce plody ovocia a zeleniny hrajú rôznymi farbami. Jeseň má teda nezameniteľnú atmosféru, tak sa poďme pozrieť, či nám dovolí počasie vychutnať si ju v nasledujúcich voľných dňoch. Dobrý večer, vítajte pri aktuálnej predpovedi. Družicové zábery nám ukazujú, že nad Európou máme rozmiestnené tri hlavné tlakové útvary. Na juhovýchode Európy je tlaková níž, ktorá riadi počasie v Grécku a v Turecku. Potom je tu mohutná tlaková výš, ktorá sa nachádza nad severovýchodnou Európou a dnes priaznivo ovplyvňovala počasie aj v strednej Európe. A dobrou správou je, že jej vplyv pocítime ešte aj zajtra. No a nakoniec tu máme hlbokú tlakovú níž so stredom v blízkosti britských ostrovov, s ktorou je spojený tento rozsiahly oblačný systém, postupujúci smerom do vnútrozemia. A práve tento systém prinesie zmenu počasia aj na Slovensko, a to v nedeľu, kedy sa bude nasúvať nad naše územie od západu až juhozápadu. S tlakovými nížami sú spojené aj zrážkové polia a tie sa nachádzajú najmä nad západnou Európou. Teda pršať bude napríklad vo Francúzsku, ale aj nad Portugalskom a čiastočne aj nad britskými ostrovmi. Zabrať dostáva aj východné Stredomorie, takže dážď očakávame zajtra aj v Grécku a v Turecku. U nás sa ešte frontálne zrážky nevyskytnú, môže však slabo zamrholiť, prípadne slabo zapršať z hmly alebo nízkej oblačnosti. Čo sa týka teplôt, tak chladno je stále na severe a severovýchode Európy, ale do našej oblasti sa mrazy v najbližších dňoch nechystajú. Najvyššie teploty sú na juhu a juhovýchode Európy, napriek tomu, že tam majú v týchto dňoch menej slnka a viac oblačnosti. No a v strednej Európe, a teda aj na Slovensku, sú teploty nadpriemerne vysoké. V kalendári je síce november, ale vzduch bude stále príjemne teplý. Takže Slovensko sa bude aj zajtra nachádzať v teplotnom pásme 10 až 15 stupňov. Možno nám však bude na pocit o niečo chladnejšie, a to z toho dôvodu, že vietor zosilnie, a to najmä na západe Slovenska a v horských oblastiach. Bude fúkať prevažne od juhovýchodu až juhu a na západe môže v nárazoch dosiahnuť rýchlosť až okolo 60 km za hodinu. Zajtra by mal byť na cestách väčší pokoj ako cez týždeň, ale stále platí upozornenie na hmly alebo nízku oblačnosť, ktorá môže znižovať dohľadnosť. Preto jazdite opatrne najmä v ranných hodinách. Na západe Slovenska môže jazdu komplikovať nepríjemný nárazový vietor, na ktorý sa pripravte najmä na mostoch a otvorených priestranstvách. Dnešná noc bude spočiatku polooblačná, ale v priebehu noci sa začnú postupne tvoriť husté hmly alebo nízka oblačnosť, z ktorej môže ojedinele mrholiť. Do rána sa vzduch ochladí na 8 až 4 stupne, na severe bude ešte chladnejšie a teplota poklesne iba na 1 až 2 stupne. Končí prvá polovica novembra a tento deň je známy aj tým, že práve 15. novembra sa lámali teplotné rekordy. Napríklad v Poprade namerali v roku 2002 16,4 stupňa a o niekoľko rokov na to, teda 15. novembra 2010, bol tento rekord prekonaný. Teplota vystúpila o pár desatín vyššie a šplhala sa až na 17 stupňov. No, zajtrajšie teploty budú tiež nadpriemerné, tak uvidíme, či sa budú teplotné rekordy prepisovať. Na západe Slovenska sa prvý víkendový deň začne hustými hmlami alebo bude zamračené nízkou oblačnosťou, z ktorej môže ojedinele slabo mrholiť. Po rozplynutí hmiel má byť celý deň prevažne polooblačný. Teplota popoludní vystúpi na 13 až 15 stupňov. Tam, kde hmly zotrvajú dlhšie, tak bude aj chladnejšie, a to len okolo 8 stupňov. V tejto časti našej krajiny sa rozfúka juhovýchodný až južný vietor, ktorý môže v nárazoch dosiahnuť okolo 55 až 60 km za hodinu. Aj na strednom Slovensku sa prejaví vplyv tlakovej výše a teplého južného prúdenia. A to tak, že sa budú ráno vyskytovať hmly alebo nízka oblačnosť, z ktorej lokálne aj slabo zamrholí. Na severe vystúpi teplota na 7 až 12 stupňov, na juhu sa popoludní vyšplhá do 13 až 14 stupňov. Tu bude fúkať slabší vietor rýchlosťou iba okolo 25 km za hodinu. No a na východe našej krajiny bude sobota úplne rovnaká, čiže už počas noci sa začnú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, ktorá sa rozpustí na niektorých miestach skôr, inde zase neskôr. Pri prevažne polooblačnom počasí vystúpi cez deň teplota od 7 stupňov na severe do 14 stupňov na juhu krajiny. Fúkať tu má mierny južný vietor. V horských oblastiach bude na niektorých miestach iba malá oblačnosť, ale miestami bude oblačno. Lokálne sa môžu vyskytnúť aj slabé zrážky. Na podhorí rátajte s početnými hmlami. V nadmorskej výške 1500 metrov bude zhruba 6 stupňov. Vietor zosilnie a v stredných a vysokých polohách bude fúkať rýchlosťou okolo 45 km za hodinu. Biopredpoveď zostáva na jednotke, a to je len slabá záťaž.
V nedeľu nám počasie trochu zmení frontálny systém, ktorý nás začne ovplyvňovať od západu až juhozápadu. Prinesie so sebou veľkú oblačnosť s dažďom alebo prehánkami. V pondelok bude oblačnosť premenlivá a stále rátajte s dažďom alebo prehánkami. V utorok nás čaká ďalší front s oblačnosťou a zrážkami, no a v stredu to bude opäť premenlivá oblačnosť s prehánkami. Keďže zmena príde od západu a nie od severu, tak sa aj teploty príliš nezmenia. Aj keď budú o niečo nižšie, tak sa budú udržiavať v intervale od 6 do 13 stupňov. A na záver sa pozrime aj do Európy. Pobrežie Španielska bude zajtra slnečné s teplotou od 19 do 21 stupňov. Vnútrozemie ale má byť oblačné a miestami sa vyskytnú aj prehánky. V Madride sa oproti dnešnému dňu ochladí na 15 stupňov. Prehánky a na juhu dokonca aj búrky očakávame zajtra v Turecku. Teplota vystúpi na 15 až 23 stupňov. Sever Európy sa ochladzuje a napríklad v Helsinkách budú zajtra len 3 stupne nad nulou, a to pri oblačnom počasí. Pomerne chladno má byť zajtra aj v Paríži, kde bude len 7 stupňov. Smerom na juh bude teplejšie, a to zhruba 16 až 18 stupňov. Britské ostrovy budú zajtra premenlivo oblačné s dažďom a v írskom Dubline vystúpi teplota na 12 stupňov. V Karibiku pokračuje slnečné počasie a prehánky alebo búrky sa tam vyskytnú len výnimočne. Teplota vystúpi na 28 až 33 stupňov. Tak a sme na konci dnešnej predpovede počasia. Na Markíze vysielame o 20.30 Farmu a o 22.15 pokračujeme so seriálom Doktory. Ja vám želám ešte príjemný večer a užite si aj nadchádzajúci predĺžený víkend. Dovidenia.